Program vám prináša Play TV. Domáca zábava pre celú rodinu. Minister financí predstavil ďalšie zmeny v konsolidačných opatreniach. Na aktuálnej schôdzi parlamentu sa rokuje aj o zvyšovaní minimálnej mzdy, čo bola podmienka hlasu na to, aby podporili konsolidačný balíček. Rudolf Huliak, ktorý do parlamentu kandidoval na kandidátke SNS, najnovšie povedal, že na post predsedu parlamentu podporí kandidáta hlasu. Hoci o túto pozíciu mal dlhodobo záujem Andrej Danko, tento považuje za zradu. Sledujte reláciu, sadnite si prosím, ktorú si môžete vypočuť aj ako podcast. Volám sa Hanna Kostelníková, je predseda parlamentného výboru pre kultúru a média za SNS, Roman Michalko. Vítejte. Ďakujem za pozvanie. Pán Michalko, tak čo sa to deje v SNS? Začneme tým, lebo to prehlušilo aj tie spory medzi hlasom a SNS. Zrazuje tu spor v rámci SNS, tak Rudolf Huliak povedal, že teda podporí na predsedu parlamentu kandidáta hlasu. Um, ako čítať toto tvrdenie vzhľadom na to, že Andrej Danko už dvakrát ponúkol v podstate túto pozíciu, že už o ňu teda nemá záujem? čo nedáva mi to, keby som mal teraz hovoriť ako politológ, tak nedáva mi to nejakú veľkú logiku. Je tam viacero rovín. Prvá rovina je, ktorú teda povedal Huliak, že chce budovať značku. To by som do istej mery chápal, keď som tak pozrel nejaké paralely, tak v roku 1999 e, bol, v roku 98 bola veľká koalícia SDK a potom deviati <kým> poslanci KDH si dali tričko a vlastne naznačili, že idú do budúcich volieb pod vlastnou značkou a že vlastne ten nejaký umelý volebný konštrukt SDK e, Myslím, že to bolo už dokonca pokrajovanie sdk SDKU, akože oni nebudú jeho súčasťou, nebudú jeho frakciou a idú znova. E, ak by toto malo, toto znamená, že bude budovať značku, tak je to veľké riziko, lebo pri všetkej, akože, uznaniu práce NK, nemyslím si, že má šancu získať 5%. Čiže to by bolo, v akože, problém. A druhá vec je, že chápem, že má nejaké štruktúry, ktoré chcú, aby tento značka, táto značka bola nejak prezentovaná. Takže... Tu treba doplniť, že prezentovaná v zmysle, že on chcel, aby sa parlamentní klub SNS dvoj, bol aj názov he? Národná koalícia. Andrej, ako to Teoreticky odmietol. je to možná, ak by sa zmenil názov hlasovaným. Samozrejme sú kluby, ako ja to teda nikdy nepoviem, ale formálne, že Slovensko pre mňa, OĽANO, Kresťanská únia a Za ľudí. Hej, že vlastne tá tre, trojnázov je už v tom názve, ale bol od začiatku a takto sa to kreovalo. No ale bude sa meniť ten názov, lebo Andrej Danka no, nie pohľa, vôľa. že nebude? Ja si myslím, že nie, ja nebudem hovoriť dopredu. Či náhodou na nejakej koaličnej rade budú robiť nátlak na Danka, aby, ja neviem, zatiaľ nie je vôľa v klube, SNS nie je vôľa k zmene. No. A čo mu teda vôbec nechápem, je, že v čase, kedy sa spor o post predsedu parlamentu vlastne utišil, preto lebo Danko jasne povedal, že nebude ďalej sa nejak usilovať o tento post, ostáva status quo. Fico povedal, buď teda bude podporný Danko, alebo ostáva status quo. Hlas logicky nemá záujem teda to dať, tak povedal, že on podporí kandidáta hlasu. Ale to nevychádza z viacerých úrovní. Prvá je, že tri hlasy na to nestačia, minimálne šesť by bolo. Je to tajné hlasovanie je minimálna šanca, lebo pochybujem, že by Fico alebo ktokoľvek išiel do takej divokej voľby, že nie je dopredu dohodnutá koaličná väčšina. Tri hlasy nestačia a idú do toho s tým, že v tajnej voľbe nejaká opozícia dá tam nejaké hlasy a vlastne vznikne vnútro koaličný spor, kto kde koho. Zkrátka, určite Fico nepustí divoké hlasovanie bez dohody, čiže to tiež mi nedáva logiku. Takže sú veci, ktorým nechápem v politike. Asi veľa ľudí... Predsa ale stalo sa niečo v strane, keďže to načasovanie prišlo teraz. Ako, keby sme to presne takto zhodnotili, Aho. tak v podstate o nič nejde, keďže Andrej Danko už nemá záujem o túto pozíciu, že nie je to nejaká vzbúra zo strany Rudolfa Aho. Huliaka. Ale prečo to prišlo teraz? sú veci, na ktoré ja nemám odpoveď a nedávajú logiku. Niečo dá, že mali teraz, tuším, snem v 30. teda včera a že štruktúry tlačia na neho, aby prezentoval značku. Dobre, to by som chápal, že neviem, chcú ísť na riskantnú cestu, chcú, aby Národná koalícia vytvárala osobnosti, prezentovala, neviem, mala možno bude pokus vyvzdorovať si miesto pri koaličnej rade, že budú štyria, ako keby koaliční partnery. Otázka je, či na to kývne Fico a ostatní koaliční partnery, alebo nejak podobne, len nemá to logiku, lebo zároveň sa povedalo, že ostáva v klube. To znamená, že aby jeden klub mal dvoch zástupcov pri koaličnej rade, to, to je tiež také divoké, čiže <laughs> politika extrém je extrémne kreatívna a vytvára také veci, ktoré nemajú logiku. Ja sa naozaj neviem na toto odpovedať, ale pre mňa sú závery podstatné tieto ostáva v koalícii, počet 79 je a nikdy nebol spochybnený. To znamená, že nebudeme sa teraz musieť obávať, že nebudú ne. prechádzať vládne národy? Ja si myslím, že Hudák si veľmi dobre uvedomuje, že keby prešiel na druhú stranu, jednak teda, však, ani by ho tam nechceli, alebo dobre, však politika je cynická, ale uznanie druhej strany si nezíska a stratil by celý ten imič, ktorý vytvára. Zároveň dal pre mňa akcent na uh, bioetické témy, na témy, ja neviem, boja proti vymedzeniu sa LGBT a podobne, čo ako ak by mal byť nejaký príklon k hlasu, tak to je z koaličných strán tá najmenej blízka niečoho takého. Čiže Ktorá keby, by sa chcela takto vymedziť voči tak, keby tejto sa spájal menšine. s Kresťanskou úniou, tak to chápem, ale takto to tiež nedáva celkom logiku. Uh, berme to tak, že Buďme zmierliví v tom zmysle, že zrejme štruktúry na neho tlačia, aby zviditeľnoval značku a toto bol jeho pokus. Pokiaľ by prišiel a povedal, že a urobil to nie je fed a komplí, to znamená, že postavenie partnera pred hotovú vec, ale žiadal Danka, že máme tam troch teoreticky nominálne 4 štyroch, štyroch poslancov z 10, čo je už takmer polovica a chceme, aby Názov klubu bol SNS, národná koalícia, preto lebo 4, 4 z 10 išli na kandidát v kvôte pre národnú koalíciu a chceme vystúpať aj pod touto značkou, chceme bojovať, chceme, e, máme štruktúry 2700 alebo koľko členov. Tak sa to dá, možno by sa to nepáčilo Dankovi, ale nejaké modus vivendi by našli. Čo nedávalo logiku je podpora vlastne už e, ex post keď už ten problém je uzavretý, nominácii koaličného partnera, ktorá ad jedna je nedostatočná, lebo tri hlasy nestačia. Druhá vec je, že Fice nepôjde do divočiny, kedy nebude dohoda v koalícii a pôjde do hlasovania, kde opozícia môže v tajných voľbách robiť všelijaké veci, ktoré môžu ďalej rodovať. Čiže je to nejaké gesto a navyše vymedziť sa programovo vlastne, Nepriamo proti hlasu a povedať, že podporujeme aj kandidáta, lebo koaličná dohoda, neviem. Toto na druhej je strane, či, či toto gesto nezviditeľnil možno až príliš aj samotný Andrej Dank, ktorý to označil za zradu, veď mohol to uhrať tak, že už nemá záujem o túto funkciu, tak možno, to ani Asi nemusel komentovať. To Ale nemusel možno komentovať, že je to taká zrada. Uh, to je Pridáva taká, sa takto, tomu kredit otázky, a je to možno väčší konflikt, než otázky, sa zdá. ktoré mal aj v tlačovke uh, Rud Huliak, bolo, že, že, teda sa to nepáči Dankovi a on aj tak povedal, že chápem, že predsedovi by sa to nepáčilo. Čiže táto reakcia bola očakávaná. Len tá pointa mi nejak uniká. Dobre, môžeme, môžeme, to uzavrieť, ale predsa ešte u Huliaka zostaneme kvôli tomu konfliktu, ktorý Aha. sa odohral v, a, v pléne a k tej nechutnej úrážke opozičnej poslankyne. Mimochodom, vy ste sa na tom aj smiali. Prečo? Ja som to x vysvetľoval. Andrej Danko prišiel za Huliakom a apeloval na neho, aby sa ospravedlnil ženám, aby povedal, že si ich váži a tak ďalej. Netušil som, čo povie Huliak a v podstate 85% toho vystúpenia v tom, ako keby procedúra, ako bolo, že miluje svoju mamu, miluje ženu, ktorá stroma má dieťa a tak ďalej, ako si váži ženy, všetko možné. A potom tam dal a ako pointa bola absolútne popierajúca ten text, a bola vlastne, že a teda ospraveľne sa svoje s*** a tak ďalej, hej? Čiže ja som to nechápala. ako to bolo spontánne, to nebolo A tú to... reakciu teraz? No bola nepochopená a bola absolútne, akože zkrátka pointa po popierala obsah predchádzajúceho textu, no tak to bolo, že to bolo také, no že Huliakovské ospravedlnenie. Dobre, všetci to úplne odsudili. Najnovšie ja, Andrej Danko viete, čo... povedal, že sa Jasné. teda ospravedlňuje. Ja, a ešte raz, takto. Hudek je dospodý človek. Je sám zodpovedný za to, čo povie a akým spôsobom to hovorí. Akože je úplne... Absurdné, keďže má ono, nikto nie je jeho poručník, tak nemá sa čo za neho ospravedlňovať. On si plne nesie zodpovednosť za všetko, čo povie. A tak zase v poriadku odsúdiť takú počkajte, Odsúdiť... A druhá poznáky. vec je ospravedlniť sa za neho. Za neho sa nemôžete. On sa môže jedine za seba. Môžete sa ospravedlniť, ten, kto niečo spá, urobí zle, tak ten sa môže ospravedlniť. Nemôžete sa za niekoho. Môže sa dištancovať, ale nie ospravedlniť. Tak no, dištancujete sa je to, ja, ja, k tomu nebudem, je plne si zodpovedný za to, ja sa inak vyjadrujem, ja, pokiaľ sa len trocha dá, som vecný a áno, jeden jediný poslanec, e, nedokážem byť slušný pri ňom, alebo teda sa zdržiať, lebo to, čo on robí, je 10 krát, 100 stokrát viac, ako to, čo robí Huliak. To znamená, že e, v tomto smysle ja som sa zasmial, pretože Pointa úplne popierala, ako bolo to... Petr, teraz neriešme tú Hej, reakciu, no. ale teraz v rámci upokojenia nejaké situácie, dištancujete sa od toho, čo povedal pán Huliak? Ah. Dištancovať sa môžem od veci, ktoré ja urobím. A nie ono... ako Dobre, poviem to takto. Ja sa takto neviadrujem. Bol to nešťastný výrok. Dobre, môžeme to uzavrieť, to mi úplne stačí. A prejdeme teraz na tie nezhody, ktoré sú reálne, ale aj tie sa zdajú byť možno nafúknuté, pretože koalícia tvrdí, že kým prechádzajú zákony v parlamente, žiadna kríza nie je. Ani jedna, ani druhá strana nehovorí o predčasných voľbách alebo páde vlády, ale treba povedať, že sme tu boli svetkami niekoľkých tlačových besied, kde si vymieniali Andrej Danko a Erik Tomáš. Inak to je také zvláštne, že Erik Tomáš nemá tušu tajštok, že možno prečo on nekomunikoval viac za stranu hlas. Ale jednoducho má byť teda koaličná a my tento rozhovor nahrávame. Čo SNS bude považovať za upokojenie situácie, lebo hlas už povedal, že bude teda hlasovať len za zákony, ktoré sa vopred prerokujú na koaličnej rade, to znamená, že žiadne poslanecké neohlasené návrhy v pléne cez nich neprejdú. Čo SNS bude považovať za vyriešenie tohto konfliktu? No, najprv treba si povedať, že ako vôbec vzniká rozpočet a konsolidačný balíček. Bolo maximálne až prostoduché, keď sa ma pýtali novinári, že a vy ste vedel, že, ja neviem, taká DPH bude čo, príklad na knihy a tak a, a súhlasil ste s tom. No tak to predsa nie je tak, že 79 poslancov v nejakej veľkej zasadačke sedí, ako handluje sa na trhu a hádže sa tam pod, podstvol kvôli svojim prioritám. Jednoducho, ekonomickí experti a stranické špičky sedia a urobia nejaký konsolidačný balíček, kde dajú nejaké návrhy. Toto tu sa pustí do pléna, a začne prvé čítanie. V prvom čítaní sa ešte precizujú nejaké veci a niektoré argumenty, ktoré vyjednávači nie v, plnej, v plnom kontexte pochopili, aké budú mať sekundárne dopady, sa ešte môžu vycizalovať. To sa aj stalo. SNS konkrétne v troch rovinách vedela ešte zvrátiť ten konsolidačný balíček. Horeca, to znamená hotely, gastro, a knihy. Tieto tri veci, e, ja som jasne povedal na začiatku, že mám zásadný problém s 23% DPH a dával som argumenty vecné, žiadne osobné útoky, žiadne tieto hovoril som, čo by to znamenalo, čo sa týka poligrafického priemyslu, čo sa týka malých knihkupectev, čo sa týka malých vydavateľstiev, e, v akom stave je celý e, sektor a že by to malo veľmi negatívny dopad. A že výnosy z tejto dane by boli oveľa menšie alebo marginálne oproti tým veciam, ktoré by boli negatívne. A áno, tieto argumenty plus samozrejme obrovská voľna vznikla ohľadne e, teda kníh. A sám minister financií potom povedal, nestojí to za to. A samozrejme prišli ešte nejaké ďalšie konsolidačné záležitosti, čo sa týka najnižšej mzdy. Indexácia na 60%, to je dávna vec, s ktorou mal problém, mala problém sns kvôli tomu, že my sme tvorcovia inštitútu najnižšieho dôchodku. Najnižší dôchodok nedostáva každý, ale iba ten, kto si odrobil 35-40 rokov. Ak niekto 35-40 rokov platil odvody, aj keď z nízko príjmových miest, ale boli to upratovačky, boli to ľudia v práčovniach, pomocné sily v kuchyniach, mali veľmi ťažkú a slabú platenú prácu a oni majú tiež nárok žiť na uh, nejakom základnom štandarde. Hej? Čiže keď máme 60% indexáciu najnižšej mzdy na priemernom mzdu, tak ja neviem, chceme tiež nejaké percento na najnižší dôchodok. A nech sa to automaticky Nehovoriac o tom, že prvá vec, ktorú urobil Krajina, keď prišiel do, do pozície ministra, tri roky ani ocent nevalorizoval najnižšiu mzdu. Tak chceme to naviazať, nech nie len pracujúci majú nejaké istoty, ale aj, aj dôchodcovia. To je podľa mňa úplne leg legitimná otázka. Samozrejme, bol tam spor medzi Tomášom a Dankom a teraz oni si to dali akože ultimátum. V poriadku, my sme povedali OK. Nebudeme teraz e, ohrozovať prijatie balíčka, lebo všetci si uvedomujú, že je veľmi dôležitý, že naozaj, ak nepríjmeme konsolidačný balíček, nevieme, ako urobiť príjmovú št, e, stránku rozpočtu. Čiže takže vyšlo dobre, sa ústretí, že na takže tieto schozy sa ne, ne, sme to, povedali sme, dobre, ja osobne, ako silne sociálny cítiaci človek, si tiež uvedomujem obrovský dôvod, alebo obrovský zmysel e, najnižšej mzdy. Preto, lebo v v trhovej spoločnosti má štát len tri nástroje na mzdovú úroveň. Prvá je úroveň najnižšej mzdy, pretože tá tlačí potom rôzne ďalšie e, tabulky a po posúva to vyššie. Druhá vec je úroveň miest v verejnom sektore, ktoré keby ja neviem, bol priemer 2000, tak privátny sektor nemôže dávať 800 eur. A tretie sú nástroje kolektívneho vyjednávania. E, ak je nejaká firma nad 200 ľudí, mali by mať e, odborári právo byť v dozornej rade, aby videli presne, aká je ekonomika podniku, aké sú reálne očakávania mzdový, mzdových rozpočtov alebo aká je úroveň mzdových fondov, či si to ten zamestnávateľ môže alebo nemôže dovoliť. Takže je to veľmi dôležité a som rád, že jediná šanca, ako sa nejakým spôsobom postupne do, dobiehať e, priemer miest v vyspelom svete, je áno indexácia tejto mzdy. Nehovorím, Dobre, čo zo... uznávate, že je to dôležité, čiže hlasu áno. sa v podstate vyšlo v ústrety, že už na tieto schôze sa rokuje o minimálnych mzde. prvom čítaní, prvom čítaní e, prejde to, potom môžeme ešte v druhom cizelovať, môžeme dať nejaké pozmenováky, môžeme... sú tam samozrejme nejaké... Tam je návrh tých 920 eur, že by to malo byť, to a je, potom 1000 to, eur. To, to je podľa priemernej mzdy, to sú všetko odhady. E, princípom tej, tej uh, toho vzorca je, že to je 60% priemernej mzdy. A samozrejme, Áno, zamestnávateľe bude bedákať, že to e, spôsobí nezamestnanosť nízko kvalifikovaných a tak, ale ja toto neberem. A naozaj, tak nech im dajú čiastočné úvezky, nech im dajú 0,7, alebo čo, keď naozaj chudáci nemôžu niekomu dať, ale ak má niekto plný pracovný úvezok, tak naozaj tá najnižšia mzda nie je taká. Boli niekedy 43%, 45% v Čechách za nečasových vlád a predtým pravica bola 7 rokov, ani ocenca nevalorizovala nižšia mzda. Som za to, aby bol automat. Dobre, uh, toto sa vyšlo v ústrety hlasu. Požiadavka, uh -huh. oni ešte chceli dofinancovať uh, regióny a samozprávy. Uh -huh. Požiadavka SNS bolo, aby uh, sa prehodnotili 13. dôchodky, aby ich dostávali naozaj len tí najmenej uh, zarábajúci a tiež ste ti chceli to... zachovať rodičovský dôchodok. Áno, ne, takto. Rodičovský dôchodok je zadefinovaný ústavným zákonom. Nedá sa len tak zrušiť. Uh, v... No hlas bol proti. Hlas bol proti, uh, takto nie hlas to chcel nejak inak urobiť, tam chcel asignáciu 2% dane, čo je veľký problém. A to sme aj neboli, okamžite vznikol obrovský výbuch, že koľko veľa neziskoviek by... Príde o tento príde príspevok? no, čiže to sám už aj Tomáš povedal, že toto nie je cesta. Najprv to skúsil, pustil ako balónik, obrovský akože odpor voči tomu, tak toto nie je cesta. Zrušiť sa dá to iba ústavným zákonom, lebo tam sú e, z dvoch zdrojov, ako sa môže naplňať. A teraz áno, po veľkých a veľmi ťažkých debatách sme sa dohodli na tom, že bude iný model výpočtu a bude to menej, ako to bolo. Minulý rok to bolo priemerne niečo cez 230 eur ročne, ročne čiže niečo okolo 20 mesačne pod 20. Teraz to bude nejakých 87 alebo okolo 90 eur priemerne. A samozrejme, že chápem aj symbolický význam tej, tohto dávku, že kto sa alebo tohto dôchodku, že kto sa stará o deti, tak by mal mať e, z toho nejaký potom akože tie tri e, groše, hej, že teda e, starám sa o deti, tak sa mi to potom vráti. E, ale povedzme, že viete, na začiatku, aj keď prišla DPH, tak sme to všetko zhodili zo stola, že to hádam nie. A potom sme videli, že situácia je taká. Máme veľmi hlúpy zákon o e, daňovej brzde a musíme skonsolidovať financie, lebo keď sme v našom pásme, tak tam sú šialené divočiny typu vyrovnaný rozpočet a tak. Čiže naozaj toto sa nedá. Čiže musíme nejakým spôsobom sa dostať po 3%. Takže dobré pokiaľ sa neskonsoliduje, tak to bude v nižšej úrovni. Nie sme s tým spokojní, je to ťažký a krvavý kompromis, ale dobré, ak sa inak nedá, tak tento rok to urobíme tak, ako náhle sa zlepšia verejné financie, tak samozrejme budeme to zase ďalej upravovať, ale inštitút dostal zachovaný e, a budem robiť všetko preto, aby bol čím ďalej v čase vyšší. A 13. dôchodky? 13. dôchodky je politický sľub hlasu, je to ich e, erbová e, záležitosť. Toto chápeme. Každý chce dopriať dôchodcom. E, tie také veci, že ja neviem, aj ľudia, ktorí majú len minimálne dôchodky, e, napríklad, že rok za z, z, na Slovensku a majú, ja neviem, 50 eur, hej, a ostatné majú zahraničí alebo čo, tých ľudí je rádové relatívne veľmi málo. A samozrejme, že dá sa to ešte vycizelovať, ale teraz akože ísť do takýchto detajlov kvôli pár tisícom alebo nechaj pár miliónom nestojí za to. Ehm, a milióny to ani nebudú. Čiže, čiže, ehm, čiže, dá sa povedať, že sa ustúpilo aj hlasové SNS? Je to SNS? Ešte raz. Nikoho neteší konsolidačný balíček. Každá strana má svoje priority a hľadajú sa nejaké priechodné cesty, nejaký ťažký, ale nevyhnutý kompromis. Každý nejakým spôsobom ustúpil a každý chcel výjsť v ústretí tej druhej strane, aby to bolo priateľné, aby tie politické náklady, ktoré sú obrovské z tohto balička, boli čo najmenej bolestné a aby sme vedeli komunikovať, že dobre, bolo to nevyhnutné. Je to len na nevyhnutnú dobu a uh, Niektoré veci sme možno dočasne znížili, niečo naopak zvýšili. Dobre, ale v rámci toho konfliktu aj hlas, aj SNS v podstate teraz im nejakým spôsobom vyšlo v ústretu. Teraz je podľa mňa dohoda. Naše priority sú vybavené. Je dohoda, že ešte na túto schôdzu do prvého čítania pôjde aj zákonom o dvocho... najnižšej platnom mzde. A v druhom čítaní to budeme cizolovať. Čiže vo všeobecnosti no, to už sme, to už sme je dohoda mm -hmm. na úpravách konsolidačného balíčka. Nie je žiaden, no ona, jasné, že, aby bolo jasné, spor je v poriadku. Nie je v poriadku, ak je osobný, nie je v poriadku, ak sú nejaké dehonestácie navzájom a tak. A nič také nebolo. My sme jednoducho vecne komunikovali 95 konsolidačného balíčka. Ešte mimo tých, tých vecných uh, výhrad v rámci, alebo teda k tomu konsolidačnému valičku, balíčku, tak zazneli aj nejaké osobné útoky. Tak napríklad Erik Tomáš povedal, že Andrej Danko mu vraj odkázal, že ak sa nestane predsedom parlamentu, bude útočiť na hlas, je mu jedno, že páne vláda. To povedal to Erik Tomáš. Reči, Ešte pardon, a Andrej Danko zase tvrdil, že hlas má záujem opozície v STVR, že chceli vymeniť to ministerstvo cestovného ruchu. Ano. Richard Raši to poprav, že nič také nežiadali. No, ja mám tiež priebežné informácie, čo všetko padalo a takéto veci by nemali ísť mimo okruhu koaličných rokovaní. E, to naozaj nerobí e, dobré. Pred dohodou niekedy je búrka a púšťali sa aj interné veci z rokovaní. Nie je to šťastné, ale pre nás je podstatné to, že prišla dohoda a že už nemá prečo ďalej eskalovať toto napätie, jednoducho dohodli sme sa, tak je to v poriadku. To znamená, že na koaličnej rade sa už v podstate nič nemusí riešiť? Je to vyriešené? Už nepo, nepotrebujete nejakú podporu od v premiéra? Zásade, ne, tak v zásade e, sa dohodli. Ešte vznikli nejaké veci nad... E, troška je pre mňa otázka, že tým, že e, kto najviac... E, trpel uh, tými Matovičomi, Matovičovými Matovičovými uh, uh, odpisme, ale teda uh, na deti, tie, tie bonusy na deti. Hej? No, samozprávy. Samozprávy sú na hrane prežitia, sú v úplne inej situácii ako napríklad v Čechách, kde majú obrovské prebyže, prebytky a uh, treba to riešiť. To znamená, ako kľúčovú podmienku to dal tiež hlas, my vecne s tým nemáme problém, preto, lebo aj my máme starostov, aj my máme primátorov a my vieme, akú šialenú sekeru pre samozprávy to spôsobilo. Ono sa burilo aj v minulej vláde. A teraz je... Na druhej strane bolo to sociálne opatrenie. Asi sa to bude voličom ťažko vysvetľovať. To, to je v poriadku, ale e, bolo extrémne neadresné. Nebola tam testované príjmu. Sama e, poslankyňa cigánikov hovorila, že ja nepotrebujem 600 na svoje tri deti. Naozaj nie. Tam kto mal 5, 10, 15 tisíc, dostal to isté. Navyše to bolo ešte absolútne nesolidárne, lebo tí najmenej zarábajúci mali najmenej a najviac získali tí najbohatší. Čiže my sme to teraz zastropovali nejakých 3400 alebo tak nejak. A samozrejme je to zredukované aj 18 rokov. Čiže urobili sa nejaké opatrenia, ktoré testujú príjem a nie sú plošné. To nie je helikopter money. A samozrejme bude treba ale vykompenzovať samozprávy lebo to si dali ako káo podmienku. Na toto no, zraime, Takže v tomto sa zhodnete. V tomto mhm. v, takto. Vecne áno, ale áno, toto bude podľa mňa lebo som nepočul ešte od Kamenického od ministra, že z akej položky či sa zníži objem konsolidácie z 27 na nejakú inú sumu alebo z akej rozpočtovej kapitoly. Áno, boli tam teraz že vysokoprímové e, firmy budú mať nad 5 milión, čo majú daňovú povinnosť 24. Ale, ale to len tá, sú tie najnovšie ktoré... Toto sú ešte veci, ktoré Neviem, či prešli, Nie som na tom výbore. Tak Keď už ste to začali, aj. tak uh, môžeme spomenúť tie najnovšie opatrenia, ktoré predstavil minister financií. To je presne vyššie zdanenie firiem s príjmom ano. nad 5 miliónov eur, tak. 24 tak, DPH. Na druhej strane. Nie DPH, oh, uh, firem na daň. Firmná daň a na druhej daň. strane zrušenie mimoriadneho odvodu pre energofirmy a vyjde sa v ústrety aj zdravotníkom, aj keď tým najmenej zarábajúcim, že valorizácia ano. bude na úrovni 6 nie 3 tak. Takže a s týmto ste v poriadku. že toto určite, kto by... Uh, odopriela ľuďom. To ako teraz je jediná otázka. Možno, že toto bude sa riešiť na koaličnej rade. Prečo sa v prvom čítaní um, skrátila tá rozpráva na 12 hodín, opozícii pribadlo len 6 hodín, teraz v druhom čítaní sa v podstate ide, až kým sa neprerokujú všetky pripomienky? Preto, lebo tie výhrady sa opakujú a uh, ako točia do bezvedomia stále to isté. Častokrát sú úplne že nevecné, osobné minister financí Kamenický si urobil 10 strán poznámok a mieni všetkým vecným výhradám sa v druhom čítaní venovať. A e, aj ocenil, že keď niekto vecne e, sa e, teda komunikuje a dáva protinávrhy, ktoré majú hlavu a petu, alebo kritizuje niečo, tak jednoducho príde. Keď sú to čisté hejty, e, absolútna demagogia, čo robí Oľano a podobné, no tak na to naozaj nemá zmysel. E, nechal v druhom čítaní, kde už sa ide do detajlov, kde sa bude hovoriť aj o tých pozmenách, ktoré prešli cez výbory. Nech je debata naozaj taká, že každý, kto má čo k tomu povedať, nech to povie. On potom na konci rozpraví pred že vystúpi a všetky tie výhrady okomentuje. No a potom bude hlasovanie. Čiže Uh, nemá význam dvakrát počúvať stále to isté, tak dobre, v prvom čítaní mali 6 hodín, čo podľa mňa je úplne v pohode na takýto zákon. A teraz sú tri hlasovacie dni, takže to, je, to sú desiatky hodín. Ja si myslím, že je dosť času na to, aby sa všetko povedalo. Ešte čo sa týka transakčnej dane, ktorá je dosť kritizovaná, aj sa s tým bola v poriadku, že niečo takéto sa čo, čo, nikoho to neteší, nikoho. Ale samozrejme je uh, je to tá, ktorá sú také tri štáty, pretože Maďarsko má ešte niekto. Je to len pre firmy. Ktorá... Maďarsko to má, ale jeden rakúsky ekonom povedal, že táto transakčná daň vedie k čiernej ekonomike, že firmy majú viac Kešová, áno, kešu. Vrátime sa do doby kešu, ako by povedal minister Kaliňák? Poďte sa, je tam nejaký odhadovaný výnos. O rok budeme vedieť, či to malo zmysel, alebo nie. Je to politická zodpovednosť ministra financií. A uh, uvidíme, aký bude výnos. Hovorí sa všelijaké také, že, že keď karty sú, takže vtedy nie, ako platba kartov a tak, že len, neviem. Uh, toto sú opatrenia, ktoré z prišiel minister financie, nesme nadšení, veľa ľudí a odborníkov to kritizuje, ale na druhej strane ten výnos je zaujímavý. Je to 0,4% z transakcie a je to zastropované 40 eurami, to znamená, nebude to niečo také, čo bude likvidačné pre firmy. Samozrejme, znižím to daň, neviem koľko transakcií niekoho to dosť e, postihne viac, niekoho menej. No firmy možno nie, ale pozrime sa na takých živnostníkov a slobodné povolania, to Aho. sú väčšina novinárov možno, neviem, ale Aho. teda sú tu aj novinári. Ako sa to dotkne týchto profesí? Musia si zriadiť ten samostatný Aho. účet a keď si budú chcieť previesť peniaze z tohto na súkromný účet, to bude tiež zdanené? 0,4% a do 40 eur. Áno, ako jasné, keď... 10 tisíc eur, keď zaplatíte, dáte prevod, tak je to 40 eur. Nie je to málo, ale v 10 tisíc eur to zase až tak není. Keď urobíte, Čiže menšie sumy, keď si budem prevážať... Tak je to 0,4. Keď, si vyťahne, keď si prevediete 50 eur, tak to je... E, e, zo 100 eur je to, je to 0,4 40 centov, či tak nejak, počkajte. Ale bude to teda zdanené? Lebo ako sa dostane vlastne slobodné povolanie alebo živnostník tým peniazom, ktoré zarobí? Ešte raz. Za prevod 100 eur zaplatíte 40 centov. Ja viem, že to akože keď si vyberáte kartou z bankomatu, tiež máte poplatok. Máte nejaký počet, ja neviem, zadarmo, ja neviem, 3 alebo 5 výberov a tie ďalšie, alebo keď si vyberáte z inej banky, no tak tam je nejaký poplatok, tak nie je to nič katastrofálne. Hej. Tak akože, áno, za 1000 eur je to 104 eur, no tak ako viete, no tak bude to viacej samozrejme, keď budete mať nie na osobných účtoch, ale na firemných účtoch. No, tak, a ani nie, že vyberáte, to je za, za, za tú transakciu. Hej. Čiže... E... asi bude naozaj výhodnejšie si tie peniaze vybrať a mať niekde uloženú tú hotovosť, Možno. ale tak to už sú špekulácie. To, to už sú špekulácie. Uvidíme, čo prax ukáže. Vyskupič vystupoval a teda hovoril, že nebude ten výnos taký a ja neviem čo. Toto je politická zodpovednosť. Inštitút finančnej politiky a minister financí povedal, výnos toho bude taký a taký, nikomu sa to neteší. Ak sa to neosvedčí, tak samozrejme v budúci rok príjme opatrenia toto je ten typ dane, ktorú budeme chcieť zrušiť vždy najskôr alebo jedna z najskôr zrušených daní, pokiaľ sa stabilizuje nejaká ekonomika a pokiaľ verejné rozpočty budú pri... si to umožnia to. Pokiaľ to bude no, možné, tak, tak budete za to, aby sa potom, to zrušilo. Tak mm -hmm. potom to zrušíme. Dobre, uzatvoríme koncluidačné opatrenie. Ja sa ešte predsa vrátim k tej kríze koaličnej, lebo ste mi v podstate neodpovedali. Vy už teda nechcete od premiéra, aby niečo urobil na podporu SNS alebo aby sa utišili tie vzťahy? Premier povedal zásadnú vetu dohodnete sa vy dvaja, teda hlas a SNS, ak sa nedohodnete, platí status quo. Skončil. Tým povedal jasnú vec, čo znamená to, že pokiaľ sa SNS a hlas nedohodne, čo asi nie, nebude divoké hlasovanie, ostáva status quo, je dočasné, alebo teda poverený e, predsedajúci, aj podpredseda s kompetenciami predsedu, 3 roky bude v tomto móde ako tým pádom povedal, už nehovorí, netlačí na one, Dával ruky preč od toho, už ho to prestalo baviť. Povedal, a Danko na to reagoval v poriadku, končíme, nebudeme toto otvárať, nebudeme traumatizovať spoločnosť, ostáva status quo. Aký máte názor na to? Politológ Jozef Lenč má takú teóriu, že Andrej Danko v podstate robil špinavú prácu za Roberta Fica. Že jemu to v podstate vyhovuje. Čo si o tom myslíte? No, Keby som bol v pozícii politológa, tak by som to veľmi hlboko okomentoval. Uh, Teraz som v troške inej pozícii, tak je to v podstate ťažšie. Je to názor politológa. Uh, on si to mohol nejak uh, zdôrazniť alebo teda vyargumentovať. Uh, Mám na to svoj názor, ale nemôžem v svojej pozícii o tom hovoriť. Je jasné, že koaličné strany sú zároveň spojenci, ale aj súperi a hrajú sa rôzne hry. A vo všeobecnosti sa dá povedať, keď sa dvaja bijú, tretí výťazí, takže nejakú logiku to môže mať, ale je pravda, že tento spor nezasehol smer a keď sa niekto oslabuje, tak sú tí, čo sa medzi sebou naťahujú. Ešte posledná otázka, vrátim sa v krátkosti k odvolávaniu podpredsedu Michala Šimečku. Nejde mi teraz o to hlasovanie, že prišlo o tú pozíciu, ale tie dôvody, ktoré boli uvedené, netransparentné udelovanie štátnych dotácií. Pravdu ale je, že aj literárny týždenník, časopis, ktoré vydáva teda vaše vydavateľstvo. No, nevydavateľ. to zase nemáte presné. Nevydáva ste v tom vydavateľstve? Nie som vo vydavateľstve. Ja som sa mesiac potom presne podľa zákona zdal konateľstva. Nemám žiadnu majetkovú účasť vo vydavateľstve. Tie peniaze zo štátnej alebo z rezervy ne, premiéra s tým ste nemali nič spoločné. Nie som spoločný. žiaden konečný... Takto, treba to ešte do rôznych úrovní. Vydavateľstvo spolku spisovateľov nevydáva literárny týždeník. Nie je jeho vydavateľom. Vydáva občianské združenie spolok slovenských spisovateľov nemám žiadne majetkové prepojenie. Jednoducho vlastníkom toho vydavateľstva je občianske združenie, či je to komunitné vydavateľstvo, nazvime to tak, kde nikto nie je vlastník, ale sú tam orgány, ktoré sa menia voľbami. A teda nikto nie je vlastník a nikto nie je konečný užívateľ výhod, ale je to vlastnené vlastne občianským združením. Nemám žiadne majetkové podiely, ani nie som konečný užívateľ vyhol ani vo vydavateľstve, ani v týždeníku. Tak ako je možné, že keď fond na podporu umenia odmietol dať pre nízku kvalitu peniaze tomuto týždeníku, a? tak sa našiel premiér, ktorý dal 20 tisíc eur? Pretože literárny týždenník je ikonický časopis. Erbový časopis najväčšej spisovateľskej organizácie. Vznikol v roku 88. Mal uh, brilantnú úroveň, hlavne v 90. rokoch, kedy dostával podporu a tri roky po sebe už nedostal. Je mnoho kultivovaných, vzdelaných ľudí, ktorí uh, žiadali eh, fond eh, pred, alebo re, rezervu predsedu vlády, a keďže tento časopis eh, je v rámci slovenskej inteligencii, má, je to erbový časopis, jednoducho, je to, je to veľa významný slovenský intelektuál, tom píše eh, roky čestný predseda Petr Jaroš, eh, aj mnohí ľudia eh, národne orientovaná inteligencia, ľavicovo orientovaná inteligencia, e, apelovali na premiéra, tak on povedal, to je, ale by úplne v pohode aj iný časopis podporil. Ľudia by, keby napríklad verbum požiadal, tak by po, po, podporil aj verbum. A množstvo časopisov, ktoré kvôli výsostné mimo literárnym okolnostiam nedostali dotácie za posledných troch rokov, tak by to podporil, pretože zlyhával fond. No tak práve na to je fond predsedu vlády, aby keď niečo zlyhá kvôli neliterárnym a veľmi pochybným argumentom extrémne tendenčnej komisie, tak aby on takéto krivdy na, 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 naprával. Ste predseda parlamentného výboru pre kultúru a médiá. Ako hodnotíte tie kroky nominantky SNS Martiny Šimkovičovej, ministerky kultúry? Bolo naozaj potrebné vymeniť riediteľ Slovenského národného divadla, Slovenskej národnej galérie a najnovšej Slovenského národného múzea? Toto by som veľmi striktne jasne povedal. Bolo by krajne nevhodné, aby ja som hodnotil prácu svojej kolegyne. Toto sa naozaj netýka parlamentu, toto kilometr od parlamentu, nejde ani vôbec je plná kompetencia ministerstva, v ktorej zriadovateľské pôsobnosti sú tie inštitúcie, meniť manažment. Robia to bežné, menia sa riaditeľné nemocnice v zdravotníctve, menia sa rôzne inštitúcie, ktoré sú v hospodárstve a tak ďalej. Je zaujímavé, že keď sa to deje v kultúrnej obci, tak vznikajú také veci. Nebudem sa vyjadrovať k... technikáli alebo k okolnostiam, ale nikto nikdy nespochybnil fakt, že to bolo legártis plne v súhľade so zákonom. Teraz pri poslednej výmene aj šéfka tlačového jasne povedala, že už nemie ďalej z veci, nie je to povinnosť. Jednoducho uh, systém je nastavený tak, že pokiaľ nemám dôveru k štatutárovi inštitúcie, ktoré je v mojej zriadovateľskej pôsobnosti, tak mám právo dať si niekoho, kto tú dôveru požíva. Samozrejme, za nominanta potom politicky zodpovedám v zmysle, že nie politickú zodpovednosť, ak zlyhá, ak je nekompetentný. Naopak, ak je kompetentný a rozvíja tú inštitúciu, no tak samozrejme je to plusové body. Čiže k tomuto môžem iba toľko povedať. Opozícia iniciuje odvolávanie ministerky kultúry Martiny Šimkovičovej, aj ministra spravodlivosti Borisa Suska a aj ministerky zdravotníctva Zuzany Dolinkovej. Malo by sa to riešiť asi áno. po tom konsolidačnom balíku. Bude hlasovať SNS za odvolanie Zuzany Dolinkovej, vzhľadom na to, že teda ste ju kritizovali, alebo sa teda nespojíte s opozíciou? Nie. Červená čiara v rámci akékoľvek koalície je hlasovanie s opozíciou pri takýchto zásadných veciach. Z definície my môžeme mať výhrady, vecné výhrady k práci člena vlády. My môžeme apelovať na koaličného partnera, že vidíme také a také pochybenia a teda očakávame, že ich bude riešiť. My môžeme povedať, kde sú chyby v danom rezorte, kde sa dajú robiť úspory, čo by sme robili inak, to všetko je v poriadku. Ale nie je v poriadku, ak sa spojíme s opozíciou, lebo z definície opozícia nemôže robiť personálnu politiku vlády a opozícia neniesie zodpovednosť. To znamená, tri, sú tri úrovne, kto to môže riešiť. Primárne by si to mala vysielajúca strana povedať, že či daný nominant je plne kvalifikovaný a či prináša body pozitívne pre tú stranu alebo naopak, či zvláda alebo nezvláda rezort. Druhá vec je premiér, ktorý má tú kompetenciu a keď povie, že naozaj daný rezort má veľké chyby alebo veľké kauzy alebo nedokáže zvládnuť, tak samozrejme slušnosť káže eh, odkomunikovať si to s šéfom eh, koaličnej strany a potom urobiť tie kroky, ktoré sú ústavné a ktoré vedú k výmene a potom je to vo všeobecnosti nejaká interná dohoda v rámci koalície. Tieto tri možnosti sú pri výmene vlády štandardné. E, celkom jednoznačne všetci traja ministri, ktorí sú odvolávaní, ostanú v svojich pozíciách. V dejinách Slovenska od... Česko sa asi ani neotvorí. Ja si myslím, že e, už by bola kompletná jedna schôza po druhej, lebo už týždeň ju preťahujeme, tak si myslím, e, skôza sa odporí a bude. Ale nebude možno teraz, ale dáme to na záver ďalšej schôdze, lebo by boli non-stop. Jedna schôdza by išla po druhej, tam musia byť nejaké výbory a tak ďalej. Čiže bývalo zvykom, že tri týždne je medzi dvoma schôdzami, teraz už to vyzerá, že bude kontinuálne jedna nadviezovať na druhú. Takže ostanú ministri o svojich pozíciách. V horizonte pol roka, rok, ja nemôžem vylúčiť, že nastane zmena. Ale nastane po zralej úvahe. Keď už ste to koaličních. povedali, tak v kulároch, pardon, že vám Aha. do toho skočím, sa hovorí o tom, že ak by opozícia nedala ten návrh na odvolanie ministerky Dolinkovej, tak už by ju premiér vymenil. Či to je pravda? Tak to, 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 samozrejme, to sú ako vždycky tie zaručené správy, ale ja poviem inú vec. Ak chce opozícia udržať problematického ministra dlhšie vo vláde, tak ho začne odvolávať. Lebo z definície, že keby dala na každej schôdzi návrh na odvolanie, tak ho môže aj celé volebné obdobie držať. Niekedy to aj cynické, lebo keď sa niekomu nedarí a drží ho tam, tak vlastne škodí koalícii. Takže v tomto zmysle to dokonca má aj takú cynickú logiku. Či bude výmena, alebo nebude. Poviem to takto. Jeden výrok, ktorý povedal premiér, by som ja definoval ako žltú kartu. Bolo to, keď vznikla nespokojnosť s konsolidačným balíkom a s valorizáciou príjmov a vôbec teda sektor zdravotníctva je nespokojný a on povedal jednu vetu nechoďte za mnou, máte tam rezortnú ministerku. Buď to vyrieši, alebo to vyrieši niekto iný. To sa dá presne, presne dekodovať, že to je žltá karta. To znamená, e, ak to nezvládne ministerka, som ochotný niekoho vymeniť. Čas, spôsob nie je jasné, ale e, viac menej naznačil, že toto rozhodnenie fiktívna vec, že také niečo sa môže udiať, ale udeje sa to vtedy, keď sa dohodne s predsedom koaličnej strany, keď možno bude vnútro koaličný konsenzus, keď sa nájde adekvátna náhrada a nebude to pod tlakom opozície. Bude to ako vedomé, racionálne rozhodnutie koalície. Tak vám ďakujem za rozhovor. Ďakujem za pozvanie. Ďakujem vám za pozornosť a už o týždeň si budete môcť pozrieť rozhovor s podpredsedom parlamentného výboru pre financie Danielom Karasom.